postoj k tej firme. To je pre mňa dôležité. Čas, aby sa z pána majiteľa Štefana Súkeníka stal celkom obyčajný brigádnik. Čau, tešíme. Štefan Súkeník si mal, to neviem, tešíme. Toto je nová identita. No, veľmi pestré. Váš štýl. Zatiaľ sa pán Súkeník smeje, ale to boli len šaty. Potom už prichádza na rad maskérsky heavy metal, alebo heavy prelude. Tak. Striebro z vlasov zmizlo, tak bude aspoň v ústach. Kerky sú dnes moderné, ale tieto vyzerajú ako z nápravno-výchovného ústavu.